Ahoj lukostrelci, v predošlých častiach ste si vybrali luk aj šípy, dnes vám poradím, ako si vybrať príslušenstvo. Základné príslušenstvo, ktoré ako prvé prichádza do styku s tetivou, je nejaký chránič prstov, alebo tapka, alebo lukostrelecká rukavička. Tu pred sebou na stole mám niekoľko variantov toho istého. Základný princíp toho je taký, že rukavička je ochrana prstov alebo príslušenstvo, ktoré nám pomôže urobiť čistejšie vypustenie tetivy cez nejaký iný materiál, ktorý je šmyklavý a zároveň chráni vaše prsty. Toto je bežná alebo taká základná rukavička, ktorá má označenie full finger z toho dôvodu, že táto dlaňová časť rukavičky je plná. Najzákladnejší typ lukostreleckej rukavičky je takáto otvorená rukavica, ktorá ide na 3 prsty a chráni vám vlastne tieto vaše 3 prsty, ktoré prichádzajú do styku s tetivou, a zároveň sa tu vlastne na tú styčnú plochu zvykne dávať materiál, ktorý je o niečo šmyklavejší alebo odolnejší, alebo ak používate silný luk, tak je táto časť na prstoch spevnená nejakou tuhšou kožou, napríklad kordovanom, ktorý zabezpečí práve to, aby vaše končeky prstov menej trpeli. Na viac tradičné strieľanie, respektíve na športové strieľanie z luku sa používajú potom takéto menšie kúsky kože alebo podobného materiálu, ktoré sa len nastrčia na prostredník. Konkrétne táto tapka je urobená tak, že tá tyčná plocha je zvieracia srsť, ktorá sa práve dobre šmýka a umožňuje pekné čisté vypustenie. Toto je iná alternatíva tapky. U týchto zatiaľ tabiek ste si všimli, že ten priestor medzi ukazovákom a prostredníkom je vynechaný alebo rozrezaný, a to je práve na to, aby ten šíp, ktorý držíte medzi prstami, tam mal vhodné miesto a zároveň medzi prstami tuto je taký kus gumy alebo plastu alebo nejakého iného materiálu na to, aby ste si ten šíp medzi prstami nestláčali, aby vám to troška rozťahovalo prsty od seba. Športové taby sú prispôsobené na to, aby ste vedeli kotviť pod sánkou, takže nie na tvári. K tomu tie taby majú ďalšie príslušenstvo, ktoré sa na ne dá namontovať a rôznym spôsobom nastavovať. To znamená, napríklad tu je taká doštička, ktorú si práve viem oprieť o sánku, a tým tabom ešte zvykne byť potom opora aj na malíček. Tento typ tabu sa používa na strieľanie s lukom olympijským, ktorý má aj mieridlá a strieľa sa na väčšie vzdialenosti, a tým pádom vlastne lukostrelec nekotví na tvári, ale kotviaci bod má dole pod sánkou. Ďalšou variantou tabu je tab, ktorý je vlastne z jedného kusu materiálu, to znamená, že nemá prestrihnuté to miesto medzi ukazovákom a prostredníkom, z toho dôvodu, že tieto taby sú používané používajú strelci, ktorí chytajú tetivu vždy zásadne pod šípom. Toto je tápka, ktorú používam na bearbov, takže na string walking, aby som vlastne chytal tetivu vždy pod končíkom a podľa vzdialenosti od terča mením hĺbku uchopenia pod končíkom. Na to tu slúži potom táto mierka. Techniku bearbov si ukážeme neskôr, alebo string walking si ukážeme neskôr. Princíp je taký, že vždy každá tá tápka by mala mať tu nejakú mierku. Na druhej ruke používame chránič predlaktia. Tiež existuje obrovské množstvo týchto chráničov. Účelom toho chrániča je to, aby vám chránil predlaktie pred úderom tetivy, a jeho takou druhou funkciou je to, aby keď ste oblečení, aby vám ten chránič zabránil dotyku oblečenia alebo nejakej časti vášho rukáva s tetivou, ktorý by vám pokazil výstrel. Takže za prvé vám to chráni predlaktie a za druhé udržiava vlastne bokom vaše oblečenie od tetivy. Toto je plastový chránič v veľmi jednoduchej forme, ktorý je veľmi obľúbený na športovú lukostrelbu. Jedná sa len o tvrdý plast, ktorý mi teda drží bokom oblečenie, a ja zároveň cítim alebo počujem, keď mi tetiva brnkne o predlaktie, takže viem, že som urobil pri
výstrele nejakú chybu, pretože ten kontakt tam v princípe nemá nastávať. Sú potom chrániče dlhšie aj kratšie. Toto je typ chrániča, ktorý je predĺžený a má tu aj taký zlom a ja si ho vlastne namontujem tak, že jedna jeho časť je uchytená až na bicepse a druhá časť tohto chrániča je na predlakti. Vždy, keď si idete aj chránič namontovať, alebo teda prichytiť na ruku, tak to miesto, kde by ten chránič mal byť, je zhruba tak, kde tá tetiva vlastne vám môže prichádzať do styku s predlaktím, tak niekde tam si ho dajme, pretože keby som si ho dal sem, tak mi moc ten chránič nepomôže. Takisto keď si ho dám príliš na zápestie, znova mi bráni v nejakom voľnom pohybe a je to nepríjemné mať ten chránič namontovaný až celkom na zápestí. Takže to umiestnenie by malo byť zhruba niekde tam, podľa výšky tetivy na vašom luku, aby v tej poslednej fáze, keď už šíp opúšťa tetivu, aby tam ten kontakt nenastal. Ďalším chráničom, ktorý ešte si dávame na telo, je chránič hrude. Ten si lukostrelci montujú vlastne, keď som pravák, tak vlastne na ľavé rameno a ten vlastne zabraňuje práve tomu, aby sa mi to oblečenie zachytilo o tetivu a kazilo mi výstrely. Nepoužíva to každý lukostrelec, ale u lukostrelcov, ktorí strieľajú štýlom, že tú tetivu ťahajú viacej dozadu, hlavne teda u olympijských lukov, je to veľmi potrebné, pretože tam naozaj čokoľvek na oblečení sa mi môže o tú tetivu zachytávať a tým mi deformuje ten výstrel ako taký, respektíve tá tetiva sa môže zachytávať o oblečenie. Alternatívou k tápkám a rukaviciam u kladkových lukov sú spúšťače. Slúžia na to, aby sme vedeli ten kladkový luk natiahnuť a čo najčistejšie vypustiť. To základné rozdelenie je na spúšťače, ktoré sú spúšťané palcom a držím ich takto v prstoch, alebo spúšťače, ktoré sú namontované, alebo ktorý mám namontovaný na zápesti a spúšťam ukazovákom. Po anglicky týmto hovoria trigger a týmto hovoria thumb release. Tento typ spúšťača je teda spúšťač, ktorý si montujem na zápestie a ukazovákom stláčam spúšť. Tento typ spúšťača konkrétne je taký, ktorý má takýto háčik z boku. Najbežnejšie alebo tie lacnejšie spúšťače majú dve časti, ktoré idú oproti sebe a tie otváram. U nich výhodou je to, že sa dajú lacnejšie vyrobiť, ale určite pri veľkom zaťažení sa medzi tými klieštikmi vytvorí určitá štrbina, ktorá zvyšuje opotrebenie D-loopu na tetive a zároveň zvyšuje aj riziko, že keď je mokro alebo keď je vlhko, tak sa stáva, že potom niekedy dojde k nekontrolovanému výstrelu. Spúšťače, ktoré držíme v prstoch a spúšťame palcom, toto je z takých tých lepších spúšťačov. Tento konkrétny typ sa dá prerobiť zo spúšťača, ktorý spúšťa palcom na spúšťač, ktorý je tzv. Back tension, takže vlastne spúšťam len tým, že preklápam alebo ťahám chrbtom a mierne preklápam malíčkom ten spúšťač a vtedy sa otvorí. Takže na kladkových lukoch máme väčšinou na tetive uviazané takúto slučku, volá sa to po anglicky, tomu hovoríme D-loop a do neho ten spúšťač zachytávame s tým, že keď vlastne tu je nacvaknutý šíp, tak ho ťaháme úplne centrálne. Keď chcem vystreliť, tak iba sa dotknem spúšte a ten D-loop sa uvoľní. U starších lukov alebo u niektorých špecifických typov lukov sa dá spúšťať aj tak, že si to nacvaknem ten spúšťač mimo D-loopu, respektíve D-loop tam ani nemám a nacvakávam si ten spúšťač priamo na tetivu. Sú na to špeciálne spúšťače, ktoré práve tento typ spúšťania umožňujú. Spúšťače spúšťané ukazovákom by som skôr doporučil pre strelcov, ktorí začínajú, alebo pre takých strelcov, ktorí to nemajú ešte úplne pod kontrolou, pretože tu nedržíte ten spúšťač len vlastnými 3 prstami, ale on je napevno uchytený k zápestiu, takže je tam menšie riziko, že sa stane nejaká nehoda, alebo že sa vám to nebodaj vyšmykne z ruky, čo sa občas môže prihodiť.
Tieto typy spúšťačov sú väčšinou o niečo lacnejšie a úplne postačujúce na to bežné strieľanie alebo na loveckú lukostrelbu. Na väčšiu záťaž a na také precízne strieľanie by som určite doporučil niektorý zo spúšťačov, ktoré sú iniciované palcom, alebo spúšťače, ktoré vyzerajú takto isto, len tu majú mechanizmus, ktorý otvára tú spúšť na základe toho, že preklopím alebo zmením uhol tuto v zápesti, takže ťaháme, respektíve spúšťame ako keby ťahom chrbta. Tieto spúšťače sú určené na veľký počet výstrelov, väčšinou sú urobené z veľmi dobrých materiálov a primeraná tomu je potom aj cena tých spúšťačov. Ale naozaj tieto spúšťače sú také, že v prípade nejakej poruchy sa dajú rozobrať, dajú sa opravovať, meniť v nich súčiastky. Toho príslušenstva pre lukostrelcov a lukostrelbu existuje nepreberné množstvo. Teraz sme sa snažili vysvetliť len tie najzákladnejšie veci a rozdiely v tých jednotlivých alternatívach, medzi ktorými si budete vyberať. Ak sa vám video páčilo, kliknite si na odber, aby ste boli upozornení na nasledujúce videá, ktoré ešte chystáme.